Ahojte a vítajte v tomto piatkovom vlogu. Ako som spomínala v mojom Get Ready With Me, tak piatok sme išli k môjmu frajerovi do pivnice tak troška oslaviť jeho narodeniny, ktoré mal už teda ten víkend predtým. Ja som ešte dorobila pukance a potom sme to tam dole išli všetko nachystať. A ešte sme tam dali aj balóny, čo som mu ja vlastne spravila prekvapenie na jeho narodeniny. Tie balóny vydržali a ani jeden nepraskol, čiže sme to tam zobrali a využili sme to druhýkrát. Postupne všetci začali chodiť a začali sme piť. Potom mu gratulovali, donesli mu nejaké darčeky. Keď nepoznáte môjho frajera, tak môj frajer miluje kečup a on si kečup dáva na všetko. Reálne na všetko, on si ho dá kilo a za jeden týždeň dokáže zjesť jeden veľký celý kečup. Tak kamaráti mu kúpili takýto pakel kečupu z metra a k tomu cibula kekse, lebo to je taký vnútorný vtip, čo máme v skupine. No a potom sa už len pilo, zabávalo, neviem, čo mám už ďalej povedať, čiže asi vás nechám už len s videami a užite si to, lebo sú celkom smiešné. Ale víš, že to je. Ja idem na Elán! Tak to bude. Peniaze si mu nedal. Bola si Elán! Challenge! Ale my sme vtedy natáčali iné. Sodného robíme na ulici všetky na jedné. Pišasika, ja som pusy. Nevidíš môj temperament, vyčistí si brýle. Malá pičasika, ja som pusy killer. Pusy killer. Nadia do kolo... A že skupina, že... Dievčara! Adriana. Bere, para, bere. Všetci ľudia, nech sa zabávajú, čo zredy hrajú. Všetci ľudia, nech sa zabávajú. Bara, bere. Všetci ľudia.